Dobrý deň, volám sa Lenka Alečková, som regionálnou koordinátorkou v programe Zelená škola a tento program spadá pod Centrum environmentálnej a etickej výchovy Živica. A keďže máme v rámci 7 tém, ktoré v programe Zelená škola riešime aj tému odpad, tak som si pre tento rozhovor prizvala Branislava Moňoka z Priateľov Zeme SPZ. Vítaj. Ďakujem. Ty si, Braňo, vlastne dlhoročný pracovník Priateľov Zeme SPZ a v podstate vyše 25 rokov, čo aspoň ja tak evidujem, tak sa zaoberáš témou správneho nakladania s odpadom a v podstate cez odpadovú pyramídu, ktorú máme, ktorú poväčšinou poznáme, že aká je, tak sa snažíme dospieť k tomu, aby to nebolo o tom, že odpad skladkujeme, spaľujeme, ale ho aj minimalizujeme. A jeden zo spôsobov je aj téma kompostovania, ktorú vlastne ty tiež rozvíjaš aj v rámci obcí na Slovensku a teda tak edukačne chodíte aj po školách, aj po obciach a pomáhate im aj so zavádzaním vlastne v podstate aj efektívneho triedeného zberu odpadov. Tak ja by som tak chcela vlastne tak opýtať, že my to máme na Slovensku tak, že téma nakladania s odpadmi je stále samozrejme aktuálna a je aktuálna práve preto, že ho v podstate každý z nás produkuje. A stretávame sa s tým, že odpadu je stále viac a že nám nestačia nejaké naše kapacity, či už skládok alebo spaľovní, ktoré máme. A preto ma zaujíma, že ako to teda máme s tvorbou odpadu na Slovensku, ktorý končí na tých skládkach a v spaľovniach. Že ako sa darí nám, občanom, nakladať s odpadom. Mm, tak, eh, veľmi ťažko je povedať, ako to funguje v každom meste alebo v každej obci. Vieme slovenské štatistiky za rok 2024 ako posledné údaje. V roku 2024 sme vyprodukovali 2,6 milióna tón komunálnych odpadov zaokrúhlene. To je nejakých 480 kilogramov na obyvateľa. Z tohto množstva sme dokázali takmer 51% vytriediť a odovzdať na recykláciu. V rámci recyklácie aj kompostovanie a 38% skončilo na skladkách odpadov. Takže ak by sme sa pozreli na to z takého dlhodobého hľadiska, tak v roku 2012 sme triedili možno 20% komunálnych odpadov a 70% končilo na skladkách a teraz sa tie nožnice ako keby obracajú. Viacej triedime a recyklujeme a menej skládkujeme. Takže to je tak pozitívna správa. Ešte treba povedať, že keď som si pozeral štatistiky v rámci Európskej únie, tak sme určite za posledné 10 ročie skokami, čo sa týka recyklácie. Že sme najviac zvýšili tú úroveň recyklácie komunálnych odpadov. Čo teda treba ale povedať, že stále nie sme na popredných miestach, sme niekde v takom zlatom strede, sú lepšie štáty od Slovenska, ale zlepšujeme sa každým rokom. A vlastne keďže tak dá sa povedať, teda čo som si ja pozerala informácie, že tak priemernú hodnotu toho, koľko na obyvateľa vyprodukujeme komunálneho odpadu, kde je dôležité vlastne spomenúť, že pod pojmom komunálny odpad sa občas mýlime a si myslíme, že komunálny odpad je vlastne zmesový odpad, ale vlastne komunálny odpad je naozaj všetko odpad, ktorý ako obyvateľia v podstate produkujeme. To znamená, že spada tam aj ten odpad, ktorý dávame do triediacich odpadových nádob. Takže vlastne stále to je okolo tých do 500 eur pardon, do 500 kilogramov na obyvateľa. Takže prečo býva vlastne tak akože tlak na to, že treba nám viac spáľovní, keď v podstate ako na jednej strane možno to dáva zmysel, že chceme redukovať skládky, ako si už spomenul, a že sa aj redukujú. Čiže tým pádom ten dopyt po tých spaľovniach sa zvyšuje aj na Slovensku, že je to potrebné. No, ono je to, spaľovne odpadov sú biznis. To znamená, že keď Európska komisia prišla s recyklačnými cieľmi a keď prišla s cieľmi znižovania množstva komunálnych odpadov ukladaných na skladku odpadov, lebo vieme, že do roku 2035 musíme, alebo mali by sme menej ako 10% odpadu skládkovať. To je cieľ Európskej únie, ktorý my sme museli prevziať. Takže sme sa zaviazali, že budeme menej ako 10% skládkovať, tak prišiel biznis s tým, že tak keď nemôžeme skládkovať, tak poďme spaľovať.
A tu treba povedať, že či skládkovanie, či spaľovanie je vždy riešenie na konci potrubia. My musíme riešiť, že koľko odpadu produkujeme, čo s tým odpadom robíme. Mali by sme vytvoriť podmienky na to, aby ľudia mohli čo najlepšie triediť. Samozrejme, máme hierarchiu nakladania s odpadmi, respektíve odpadovú hierarchiu, kde je na prvom mieste predchádzanie vzniku odpadov. Takže mali by byť robené iniciatívy, aby ľudia produkovali čo najmenej odpadu. Vytvárať podmienky na to, aby boli bezobalové obchody, aby boli centra opätovného používania, aby si ľudia doma kompostovali. To, čo tam ako keby nevznikne, tak sa nám neobjavuje v štatistikách. Takže vidíme aj tie rozdiely v rámci Slovenska podľa kúpyschopnosti obyvateľstva, že niekde je produkcia komunálnych odpadov 700 kg na obyvateľa, niekde je 180 kg na obyvateľa a priemer to urobí tých 480. Takže mali by sme sa na prvom mieste snažiť predísť vzniku odpadov. Potom by sme sa mali snažiť odpad čo najlepšie vytriediť a odovzdať na recykláciu. A tam máme ciele. Do roku 2035 musíme 65 komunálnych odpadov recyklovať. Na to, aby sme recyklovali 65%, musíme vytriediť zhruba 75% odpadu. Lebo nie všetko sa dá zrecyklovať, je tam nejaký úbytok a tak ďalej. Takže zostáva nám nejakých 25% odpadu, alebo 35% podľa toho, či sa dívame na recykláciu alebo na vytriedenie, s ktorým treba niečo iné urobiť. No a teraz tu prichádzajú tí experti, ktorí povedia, že tak poďme tak, ako to robia kvázi vyspelé krajiny v rámci Európy, poďme postaviť spaľovne a tam to vieme perfektne, že zhodnotiť, lebo spaľovňa v súčasnosti je ako zariadenie na energetické zhodnocovanie odpadov, takže z odpadu, ktorý sa nevytriedil a nezrecykloval, tak sa vyrobí aspoň nejaká energia elektrická a teplo. A teraz ide o to len, že či kapacity, ktoré máme, postačujú na to množstvo odpadov, o ktorom sa bavíme, že nejaké 100 000 tón odpadu, ktorý nevytriedíme, alebo že či treba budovať nové zariadenia. Keď sa pozrieme na to, ako to na Slovensku je teraz, tak máme 2 spaľovne komunálnych odpadov. Oni majú súhrnnú kapacitu 315 000 tón odpadu. Takže už keď si vezmeme, že máme, ty si spomenula, že komunálny odpad a zmesový odpad je ten, ktorý končí v tých čiernych nádobách, tak týchto odpadov máme 960 000 tón v roku 2024 sme teda vyprodukovali. A na 315 000 už máme teraz kapacity. My ale vieme, že z tých 960 000 musíme ešte veľa vytriediť, aby sme splnili recyklačné ciele. To znamená, že ani náhodou toľko odpadu nebude. Keď započítame všetky zámery, ktoré sú teraz v schvaľovacom procese v rámci Slovenska, tak nám vyjde, že to bude okolo 1,5 milióna tón kapacity na spaľovanie. Spaľovní. A my tu máme ešte cementárne, ktoré majú ďalších 500-600 000 tón kapacity. Takže 2,1 milióna tón. My 2,6 milióna tón vyprodukujeme, 65 z toho musíme recyklovať. My tu budeme mať kapacity, ktoré nebudeme vedieť naplniť žiadnym odpadom. Už v súčasnosti pri tých 2 spaľovniach a 5 cementárniach my 600 000 tón odpadu dovážame zo zahraničia na spálenie na Slovensku. To znamená, že čo my tu budeme dovážať odpad zo zahraničia, aby sme spaľovali u nás? Že nedáva to logiku, nedáva to zmysel. A zmysel to nedáva kvôli tomu, že všetci rozprávame o tom, ako treba prejsť na obehové hospodárstvo. Aby sme neprodukovali zbytočné odpady. Všetci hovoríme o krízach, ako je klimatická kríza, ako je surovinová kríza, ako je energetická kríza a my ideme robiť akože opatrenia na zníženie skládkovania, ktoré nám zhoršia klimatickú krízu, ktoré nám zhoršia surovinovú krízu, lebo všetko, čo spálime, tak na ďalší výrobok musíme niekde zohnať surovinu. A my ich na Slovensku nemáme, tie suroviny. My ich musíme dovážať. My ich častokrát ani v Európe nemáme a musíme ich dovážať ako keby z tretích krajín. My ideme zhoršovať krízu biodiverzity a to je komplikovanejšie troška, to nebudem len ako vplyva samozrejme nakladanie s odpadmi aj na biodiverzitu. Aj skládka, aj spaľovne, všetko má negatívny vplyv na všetky tie krízy, ktoré teraz máme v podstate na tej našej planéte Zem. Takže z nášho hľadiska, keď vieme dovážať odpad z Talianska, Slovinska, Rakúska, Nemecka, Poľska, Maďarska do našich cementární, tak využíme cementárne na náš odpad a nedovážajme a vtedy nemusíme stavať žiadne nové spaľovne.
Presne tak. A tu si vlastne aj predbehol v podstate odpoveď na moju otázku, aj keď môžeš to troška dovysvetliť, že keďže my v zákone o odpadoch už dávno máme zakotvené, že máme zákaz dovozu komunálneho odpadu zo zahraničia, takže vlastne stále sa to deje a možno je dobre, keď to vysvetlíš, prečo sa to deje, aj keď vlastne tento zákaz je už dlho. Zákaz platí, samozrejme, on platí v rámci celej Európy a nemôže sa ako keby odpad dovážať. Lenže máme tu aj voľný trh so surovinami a vlastne tým, že spaľovne aj cementárne energeticky zhodnocujú, tak to berú ako, že je to palivo. Že to nie je odpad, ale palivo. A nemôže tu hoci kto akýkoľvek odpad doviesť a na to dáva súhlas Ministerstvo životného prostredia. A Ministerstvo životného prostredia každoročne udeli súhlas na dovoz paliva do cementární na úrovni nejakých 500 až 600 tisíc tón odpadu. To znamená, že cementárne nechcú ako keby primárne palivo spaľovať, chcú ako keby vyrobené z odpadu. Oni tiež chcú byť zelení, tak spaľujú ako keby, sa to volá, že tuhé alternatívne palivo, to je vyrobené ale palivo z odpadu. Vytriedené, odobrané z toho vlhké zložky a zostane tam nejaké plasty, papier, drevo, textil a toto sa potom spaľuje. Takže takýto odpad už v rámci Európy môže prúdiť. A rovnako to je vidieť na Švédsku, Dánsku, Nemecku, že ako majú vybudované nadkapacity spaľovní a nemajú dostatok vlastného odpadu, tak aby uživili tie spaľovne, tak musia dovážať odpad aj do spaľovní komunálneho odpadu, čo sú tiež zariadenia na zhodnocovanie odpadu. Takže tam tiež im ten štát má právo udeliť možnosť doviezť nejaké určené množstvo odpadu na to, aby mohli spaľovať, pretože vo Švédsku sú napojené spaľovne na vykurovanie domácnosti a vlastne si teraz nevedia, oni nemajú v podstate, no majú aj iné zdroje, ale tieto zdroje sú veľmi významné na vykurovanie domácnosti a príde zima, čo, hej, bude zima, lebo nemajú odpad. Takže tam sa ako keby toto celé bije. Ale tu treba povedať, že je to riešenie na konci, že my ako keby sme išli stavať dom od strechy a nie od základov. A no, my to voláme, že je to falošné riešenie, lebo nám vôbec nevyrieši problém ani s narastajúcim množstvom odpadu, ani s nerecyklovateľným odpadom, lebo nerecyklovateľný odpad by nemal byť. Keď niečo nevieme zrecyklovať, malo by sa to prestať vyrábať. O tom je odpadová hierarchia. O tom je to zero waste. Že to nie je, že výmysel, že odpad nebude, odpad bude, len by nemal byť ako keby odpad, ktorý bude nerecyklovateľný. My by sme sa mali snažiť teda predchádzať vzniku odpadu, ak si niečo kúpime, čo najdlhšie to používať a až keď sa to nedá ďalej používať a nedá sa tomu predísť, vznikne odpad a s tým odpadom by sme mali pozor, ale nedá do spaľovne alebo na skladku, ale mali by sme ho dôkladne vytriediť. To nám samosprávy majú vytvoriť podmienky a len to, čo sa nedá vytriediť, tak to by malo skončiť na skladke odpadov alebo v spaľovni. My robíme časté analýzy z mäsových komunálnych odpadov, to sú tí z tých čiernych nádob a rozoberáme to na jednotlivé zložky. A teraz som vyhodnocoval takú analýzu v Partizánskom a tam to vychádza, že je tam nejakých 15-16% odpadu, ktorý sa nedá vytriediť. To znamená, že z 200 kilogramov je 15% to, čo sa nedá vytriediť a všetko ostatné by sa dalo vytriediť v rámci systému, ktorý v tej obci alebo v tom meste máme. Alebo na Slovensku, kdekoľvek, lebo tie podmienky my máme presne stanovené zákonom, čo sa má triediť, ako sa má triediť a tak. Takže my tie možnosti na Slovensku máme, len to nejak my v tých našich domácnostiach nerobíme úplne poctivo a správne a tam potom vzniká ten problém toho nevytriedeného odpadu, s ktorým treba niečo robiť. Hmm. Môže mať na to možno vplyv aj to, že vlastne aké informácie o tom máme. Čiže v podstate tá osveta ohľadom toho, že ako to na Slovensku funguje a naozaj kam ten náš odpad končí. Vzhľadom na to, že aj my v rámci programu Zelená škola pracujeme so školami a vlastne s mladými ľuďmi tým pádom, ktorí vlastne sú našou novou generáciou, tak je fajn, keď ich to bude zaujímať, že kde ten odpad končí a že naozaj to nie je iba o tom, že nejaký pán smetiar príde a ho od nášho bloku alebo od našej školy odnesie niekam, ale to niekam, tá cesta nášho odpadu by mohlo byť tiež možno jednou z takých víziev pre školy, aby to so žiakmi odpozorovali a aby teda vedeli, ako to majú vo svojich obciach či mestách
a tým pádom o to ľahšie bude pre nich možno aj to rozhodovanie pri nákupe a pri tom, že čo s tým odpadom, ktorý držím v rukách, spravím. Takže tu mi tak vystalo, keďže si spomenul už iniciatívu Zero Waste, že je teda teraz také aktuálne, že Zero Waste Europe spolu s množstvom organizácií z celej Európy, vrátane aj priateľov z MSPZ, vyzýva na okamžité zastavenie budovania nových spaľovní odpadu a rozširovanie existujúcich kapacít. To spaľovanie, lebo to, ako som spomenul, že je to v podstate slepá ulička a že prispieva stále aj k emisiám skleníkových plynov, brzdí rozvoj recyklácie, zadržiava nás v neudržateľnom modeli nadmernej výroby a spotreby, čo vlastne už teda si aj v podstate rozvinul, ale čo sa týka tejto iniciatívy, tak vlastne zjavne je to celoeurópske, čiže nie je to len to, že chceme to my, ale vlastne vo všeobecnosti si to uvedomujú aj iné krajiny. Takže ako to je vlastne s týmto, že je to teda, No, nie je to iba náš ako keby problém. ako, my máme aj takú stránku, že Stop spalovňam. Tam sa dá dočítať, že prečo sme my ako organizácia proti spalovňam komunálnych odpadov. Tých kapacít, ktoré sú vytvorené na Slovensku, na Slovensku sme sa, bavili, ale v rámci Európy, my ich máme, že dosť. Alebo keby sme sa troška zlepšili, tak nám určite budú postačovať. A v rámci Európy sú už nadkapacity teraz. A keďže už sme si tu povedali, že v rámci EÚ je voľný trh, to znamená, že my ako keby na energetické zhodnocovanie odpadov môžeme dávať kľudne do Rakúska, môžeme dávať do Poľska, môžeme dávať kdekoľvek ako keby tie naše odpady, ktoré sme dokázali vytriediť. A to sa aj deje, ale ako nie zo Slovenska. Na Slovensko sa väčšinou dováža, zo Slovenska sa vyváža tuším 15 000 tón odpadu nejakého, ale Mhm. ako nebezpečných nejakých odpadov, ale akože my si tu potrebujeme postaviť niečo navyše. A to je celoeurópska iniciatíva práve kvôli tomu, že tie čísla sú jasné. Sú tu nadkapacity zariadení, nepotrebujeme ďalšie v rámci Európy. A čo je dôležité povedať, že vlastne taká spaľovňa stojí strašne veľa peňazí. Ak chceme postaviť spaľovňu komunálnych odpadov zhruba na 100 000 tón odpadu, tak potrebujeme nejakých 120 až 150 miliónov eur. Jedna vec je, že za tie peniaze by sme vedeli, že kopec iných užitočnejších vecí urobiť, ale tu je dôležité povedať, že keď to niekto zaplatí, či si na to zoberie úver, alebo má na to niekde v šuflíku peniaze, alebo v igelitke na nočnom stolíku, neviem, tak v podstate on tie peniaze chce späť. To je biznis plán, jednoducho on tie peniaze musí dostať späť, ináč by to bol krach jeho firmy. To znamená, že on potom robí všetko preto, aby tie odpady tam dostával. A teraz si zoberieme, že samospráva vysúťaží nejakú zberovku na zber odpadov a aj v rámci triedeného zberu, aj zber zmesového odpadu, aj zber objemného odpadu, všetky tie aktivity, zber biologických odpadov, prevádzkovanie kompostární a tá firma má ale postavenú spaľovňu, ktorú musí splácať. Čo bude robiť? No v jej záujme určite nebude to, aby sa čo najlepšie triedilo v tom meste. Hej. Urobí všetko preto, aby mali dostatok zmesového odpadu, ktorý dajú do spaľovne, aby si dokázali splácať tie svoje náklady, ktoré na tú spaľovňu mali. A takto to dokáže vlastne spaľovňa komunálnych odpadov zablokovať rozvoj, a nehovorím ani o predchádzaní vzniku odpadov, ale rozvoj aktivít na triedený zber na 20 až 30 rokov. A že to je brutál. My nemáme čas 20-30 rokov čakať, že čo sa bude diať. Teraz vyšla taká výborná správa, chystá sa taká aktivita týždeň predchádzania vzniku odpadov a bude zameraná na elektroodpad. A vyšla taká správa, že z Európskej únie vyvážame ako veľa elektroodpadu do tretích krajín, do zahraničia, či je to Čína alebo nejaká Afrika, a že koľko kritických surovín, s ktorými má Európa problém, sa nachádza v tom elektroodpade a my si to tu nedokážeme spracovať. Paradoxne, my máme na Slovensku výbornú linku na recykláciu elektroodpadu a ona má problém kapacitne, proste nedostáva dostatok elektroodpadu, lebo sa to oplatí vyvážať niekde inde. Hej. Že my by sme si mohli ako keby z odpadu množstvo surovín. A to dobre, elektroodpad je, ale my papier, však z papiera urobíme nový papier. Z plastov vieme urobiť iné výrobky, na ktoré potrebujeme nejakú ropu. Hej? A tak by sme mohli sklo a tak ďalej. My vieme ušetriť veľa primárnych surovín práve tou recykláciou. Vieme ušetriť veľa energie, vieme ušetriť veľa emisí oxidu uhličitého.
A toto je práve to, čo by sme sa mali ako keby na to dívať. Máme nejaké planetárne krízy, ja už som ich tu troška spomínal, a tie vieme aj tým odpadovým hospodárstvom šťastí zmierniť. Nevieme ich zastaviť samozrejme, ale zmierniť určite áno. A je na každom z nás, na zodpovednosti každého z nás, aby prispel tou svojou troškou k tomu. Lebo Mm. celá naša planéta je taká skladačka. Ne? A vlastne my sme súčasťou tej skladačky a musíme k tomu každý z nás nejakým spôsobom prispieť. A školy, to je úplne že geniálne miesto proste na to, aby sme práve tie budúce generácie pripravili na to, že musíme sa na to dívať inak. Lebo my máme najväčší problém, keď chodíme aj po samosprávach alebo po ministerstvách, to je tá blokácia v našich hlavách, že máme niečo naučené a proste nechceme od toho odísť ani za svet. Tak musíme zmeniť. Platí také jednoduché pravidlo. My všetci vieme, že musíme zlepšiť nakladanie s odpadmi, že musíme zlepšiť výsledky v nakladaní s odpadmi. Ale keď chceme niečo zlepšiť, tak musíme niečo zmeniť. Lebo to, jak to robíme teraz, už to zlepšenie ako keby neprináša. Nie je dostatočne rýchlo. Takže musíme zmeniť myslenie, spôsoby a metódy, aby sme dosiahli lepšie výsledky. A najhoršie na tom je, že tých príkladov v rámci celého sveta je strašne veľa. Len my to ako keby, že sme nechceli vidieť. Hej. A to, čo robíme my, napríklad ako priatelia Zeme, že to vyhľadávame, tie systémy, a ponúkame tým samosprávam a darí sa nám to celkom účinne zavádzať aj niektoré veci, ktoré si možno v tých samosprávach nevedeli presvedčiť, zber kuchynských odpadov od dverí bytu napríklad a podobne. Ale že super účinný systém, ktorý je najúčinnejší v rámci Slovenska, len treba chcieť. Hej. A takýchto príkladov že je strašne veľa. Presne tak, asi naozaj aj to, že sa konečne v obciach, tak a dokonca už aj mesta, a hlavne keď majú nejaké zástavby rodinných domov a tak vlastne nejaké mestské časti s rodinnými domami, takže zvyknú už zavádzať tento množstevný zber odpadu, tak toto je niečo, čo vlastne motivuje ľudí väčšinou aj práve cez tie financie. Takže hej, že tie spôsoby a možnosti sú a treba vlastne myslieť na to ich vytváranie. A to by som ešte rada sa ťa opýtala aj v súvislosti vlastne s tým, že ty si vlastne spomenul hneď na začiatku, že vlastne tie skladky množstvom redukujeme, aj toho odpadu, ktorý na tie skladky dávame, aj skladky vo všeobecnosti sa postupne majú zatvárať, máme ich mať menej v rámci Slovenska a tým pádom vlastne sú tendencie presmerovania odpadu inám, čiže buď do spaľovní alebo na recykláciu. A niekedy vlastne tak človeku príde, že takto spaľovanie je vlastne skvelé, lebo však z toho už potom, že spálime a nie je. A preto je ešte dôležité podľa mňa spomenúť to, že vy ako priatelia Zem STZ robívate priebežne aj prieskumy ohľadom toho vplyvu spaľovní aj na pôdu a na život v okolitých obciach, aj teda v zmysle toho žitia tam, keď už tú spaľovňu tam máme. A že či vieš mi povedať nejaké dáta, ktoré sú z týchto meraní a prieskumov, lebo netreba zabudnúť na to, že my vlastne ten odpad síce spálime, ale ostane nám stále ten popol, aj ten popol niekam asi treba uložiť a takisto vlastne ide to do ovzdušia a že ako to je vlastne s tým, tými filtrami a tým všetkým, aby to bolo bezpečné pre nás, že čo vlastne aj vaše zistenia teda priniesli. Veľa otázok a veľa odpovedí a málo času na to. Ja by som len povedal, že spaľovanie sa áno na prvý pohľad javí ako výborná vec. Poznáme to zo záhrad. Mnohí ľudia si spaľujú záhradný odpad a tešia sa, že sa zbavili odpadu. Treba povedať, že v podstate, že spálením my odpad ako keby nezlikvidujeme. Nemám rád ten pojem, lebo to nepozná naša legislatíva, pojem likvidácia, ale on nezmizne. On sa len pretransformuje z nejakého množstva zo 100% zmesového odpadu nám vznikne 30% nejakej škváry a popolčeka, s ktorým ďalej musíme nakladať. Hej. Odpadové hospodárstvo, ani obehové hospodárstvo, ani zero waste nebude existovať bez skládok odpadov. Oni tu budú. Tak keby som porovnal, Slovensko má okolo 70 skládok komunálneho odpadu, možno teraz už aj menej povolených. Rakúsko má 1100. Hej. Že aký nepomer. Ide len o to, že aké to budú skládky a čo na tie skládky budeme dávať. V Rakúsku sa nemôže dávať zmesový komunálny odpad na skládky odpadov, musí prejsť úpravou. To znamená, že nemôže tam ísť biologická časť, ktorá nám produkuje metán, ktorý je skleníkotvorný plyn.
To znamená, že on prejde úpravou, až upravený odpad, stabilizovaný odpad, bez negatívneho vplyvu na životné prostredie môže byť uložený na skladku odpadu. Takže skladky tu budú tak či tak, lebo aj keď spálime, zostane nám 30% škváry a popolček. A popolček je vždy nebezpečný odpad, to je z tých filtračných týchto systémov zachytený pri čistení a škvára je to, čo nám zostane, aj keď doma spaľujeme alebo kúrime drevom, tak nám zostane nejaký popol, tak toto je popol. Škvára je popol v podstate. Problém je, že keď doma kúrim drevom, tak je to len čistý popol, taký jemný. Keď, keď hodím zmesový komunálny odpad do spaľovne, tak je tam aj sklo, sú tam aj nejaké kovy, sú tam aj ďalšie nespáliteľné veci, takže v tej škváre sú aj tieto veci. A niektoré štáty majú zakázané používať túto škváru na čokoľvek, na výstavbu ciest alebo do nejakých stavebných materiálov. Niektoré to majú čiastočne povolené. A my hovoríme na základe najnovších výskumov, ktoré boli robené, že to je akože super nebezpečná záležitosť. Sú tam napríklad bromované dioxíny, ktoré sú karcinogénne. A naša legislatíva neprikazuje merať zatiaľ, lebo vždy tá legislatíva ako keby len doháňa tie najnovšie výskumy. Takže to je, čo sa týka toho zvyšku, ktorý nám zostane, že ho vidíme. Ale problém je, že my, keď máme spaľovňu, ktorá má 100 000 tón, tak my 600 miliónov kubíkov emisí vypustíme, v rámci ktorých sú veľké množstva znečisťujúcich látok. Ťažké kovy, sú tam všelijaké ďalšie látky, nechcem to tu teraz menovať, není to dôležité. Ale sú tam aj látky, ktoré sú že úplne maličkých, v miligramových množstvách vypušťané, ale sú tak toxické pre človeka a pre životné prostredie, že musíme byť veľmi obozretní. My preto vyzývame na takú predbežnú opatrnosť, lebo súčasné spôsoby merania emisí zo spaľovní tvrdíme, že sú zastaralé, a napríklad práve dioxíny, jedna z takých ich najnebezpečnejších látok, sa merajú len takým spôsobom, že dvakrát do roka sa príde do spaľovne a niekoľko hodín sa merá, že koľko emisí sa vypúšťa dioxínov a potom sa to vynásobí prevádzkovými hodinami spaľovne. Lenže spaľovňa nejde vždy v ideálnych podmienkach a za ideálnych podmienok sa merajú emisie, ale ona niekedy má nábeh, niekedy má poruchu a vtedy vznikajú úplne že nadlimitné množstva týchto látok, ktoré sú až nebezpečné množstva. Aj keď je pravda, že tam molekula je už nebezpečná pre človeka, alebo môže byť, ale v každom prípade sa merajú v ustálených podmienkach, v ideálnych podmienkach. A my potrebujeme merať počas celého roka, ale to sa nerobí. Takže my poukazujeme na to a poukazujeme na to tým, že robíme tzv. Biomonitoring. To je biomonitoring, to je monitoring vplyvu emisí vybraných látok na životné prostredie. Odoberajú sa vzorky machov, lišajníkov, ale napríklad aj slepačie vajíčka z domáceho chovu, tam, kde sa tie sliepky chovajú ako keby na dvore a nie je kupovaná nejaká zmeska na krmenie, že aby sme zistili, že naozaj aký to má vplyv. Vie sa monitorovať voda, vie sa monitorovať napríklad materské mlieko. Hej? A veľmi zlé výsledky vychádzajú v okolí spaľovní, kde sa nameriava, zhrniem to iba k tým vajíčkám, tak sú tam namerané hodnoty dioxínov také, že keby to bol chov vajec, normálne, že na predaj, tak by mali zakázané predávať tie vajíčka. Že ako keby tie hodnoty dioxínov sú tam nadlimitné, bol by zákaz predávať tie vajíčka. Ale my v tom žijeme niekde pod spaľovňou a pozor, pod spaľovňou to je, že do 5 kilometrov od spaľovní. A žijeme tam a sa tak tešíme, že domáce vajíčka, že to sú zdravšie a podobne. My sme teraz robili posledný biomonitoring, teda však to nerobíme my, áno, že to robia certifikované organizácie a akreditované laboratória. My len pomáhame s odoberaním vzoriek podľa metodológie a sme naposledy robili v okolí Turní nad Bodvou a vyšli tam výsledky, kde my sme vyzývali štátny zdravotný ústav, aby tam zakázali alebo odporučili aspoň, že nech nekonzumujú ľudia vajíčka, ktoré si tam vychovajú, alebo tam bol problém vo všetkom. Hej. Tam bol problém ešte aj v divine, v rybách. Bol to naozaj, že nadlimitné hodnoty rôznych látok. Detské ihrisko pod cementárňou obsahovalo nadlimitné množstva ťažkých kovov v pôde a podobne. Takže
Akože toto môže byť problém, nemusí. Človek môže úplne, že v pohode žiť tam, nemusí sa mu nič stať, ale ľudský organizmus alebo živý organizmus je individuálna záležitosť a každý na to môže zareagovať inak. Mne sa páčilo, v šali pneumológie jeden povedal, že jedna molekula stačí na to, aby začali nezvratné zmeny v našom tele a už bude potom neskoro. Preto vyzýval, aj lekári vyzývajú na predbežnú opatrnosť a že dávajme si pozor, čo robíme, hej, že naozaj, že postaviť si nové zariadenie, ktoré je veľkým zdrojom znečistenia ovzdušia, to je podľa našej legislatívy, tak sa potom nebáme, že je to dobré riešenie. Lebo akože dneska máme veľa vecí, ktoré nevieme inak urobiť. Nevieme zmeniť nejakú výrobu US stylu tak ľahko, ale to, čo budeme robiť s odpadom, že zo dňa na deň sa rozhodnem, že ho bude menej a ho bude menej. Zo dňa na deň sa rozhodnem, že ho budem viacej triediť a ho budem viacej triediť. Alebo sa rozhodnem, že nebudem vyhadzovať zmesový odpad, že proste ho nebude mať. A dá sa to. U nás doma sme sa tak rozhodli. A učíme u iných ľudí, aby to takisto robili. Že jednoducho, toto je riešenie také, že hop, teraz sa rozhodnem a je zmena tu. Že to, veľa vecí sa to nedá, áno. Nevieme cestovať do ďalekých krajín bez toho, aby sme leteli lietadlom. Teda vieme, ale pre väčšinu ľudí je to tak nekomfortné, že by to bol problém. Ale s odpadmi, to je také jednoduché. Hej. Naozaj, máme vytvorené podmienky, vieme, čo máme robiť, máme, že milión príkladov toho, čo sa dá, ako sa dá dobre urobiť, len to treba urobiť. A to je to rozhodnutie na nás. A to je to rozhodnutie, že to urobím doma, že to urobím v práci, že to urobím v škole, že to urobím, ja neviem, hoci kde, na ulici. Ne? Ale je to na nás. A tá zodpovednosť by mala byť na nás, aby sme to urobili čo najlepšie. Je to Som tak. sa veľmi... Je to tak, ale však čo sa týka toho celkového obsahu, tak on by sa dal ešte rozšíriť samozrejme aj na ďalšie oblasti, ale som rada, že sme prebrali aspoň túto takú tú palčivú tému, ktorá vlastne sa stále otvára znova a znova aj na Slovensku ohľadom práve toho dostatku či nedostatku tých našich spaľovní, prípadne cementární ohľadom komunálneho odpadu. Ale ja by som bola rada, keďže vlastne v rámci programu Zelená škola pracujeme so školami, tak že či máš nejaké tipy pre pani učiteľky, pánov učiteľov a žiakov, ktorí možno práve aj teraz sledujú tento rozhovor, že aké exkurzie možno, že stoja za to v rámci nejakých recyklačných závodov alebo v rámci toho, čo si ty spomenul, že máme nejakú dobrú firmu na recykláciu elektroodpadu, takže kde sa nachádza a že čo vlastne môže byť taký dobrý podnet na to, čo je dobré aj vidieť. A prípadne ešte tým, že vy ako priatelia Zeme robíte tiež rôzne výzvy, tak máte výzvy súvisiace aj v mesiac bez plastov, aj týždeň ohľadom kompostovania a takéto. Takže môžeš tiež povedať a prípadne na niečo pozvať, že čo môžu aj s vami nejako ohľadom či spolupráce, alebo aspoň nejakých týchto podujatí školy spolupracovať. My sa zapájame aj do celoeurópskych aktivít a v rámci toho, no, ale robíme aj nejaké vlastné a v rámci toho zapájame sa, alebo vyzývame, nech sa zapoja aj školy. V podstate sú to 3 také aktivity pre školy. Na jar, niekedy v marci, to je práve taká tá výzva, že týždeň bez plastov, potom je kompostovací týždeň a teraz budeme chystať takú aktivitu aj pre školy, lebo to nie je vždy len pre školy, to je aj pre samosprávy, aj pre jednotlivcov a to je o predchádzaní vzniku odpadov a bude to zameranie na elektroodpad. Zatiaľ ešte to nemáme vonka. Kolega pripravuje podklady pre školy, aby si vedeli nájsť dostatok informácií, dostatok pomôcok, aby to vedeli vlastne potom s tými žiakmi urobiť. To je častokrát od prezentácií až po nejaké kvízy a všelijaké videjka a kadečo, čo môžu ako keby školy používať potom v tom svojom vyučovacom procese. Tá výzva bude zverejnená na našich webových stránkach a na Facebooku, takže napríklad nulaodpadu.sk, tam to určite bude a treba len sledovať a my budeme veľmi radi, keď sa školy do toho ako keby dokážu zapojiť nejakým spôsobom a dajú nám hlavne spätnú väzbu, lebo to je pre nás to najdôležitejšie, že aj tá celá myšlienka, že zelené školy, to je že úplne že geniálna vec a my máme veľmi radi školy, ktoré môžu byť vzorom ako keby pre tých, ktorí sa do toho ešte nezapojili. A nemusí to byť vždy v celom programe, ale môže to byť v jednotlivých aktivitách. Môže teraz
Teraz sme aj robili taký materiál pre školy o zelenej a modrej infraštruktúre. To je vlastne adaptácia na zmenu klímy, voda a zeleň. A v podstate geniálne nápady, geniálne fotky, geniálne príbehy vlastne zo Slovenska, ale aj zo zahraničia sa dajú takto pozbierať. A je to veľká motivácia pre tých ostatných, ktorí možno, že to doteraz nerobili, alebo mali nejakú obavu z niečoho, že netreba sa báť, treba to robiť. Čo sa týka exkurzií, tak sú rôzne firmy, ktoré ponúkajú rôzne veci. Ja osobne, keď chceme poukázať na to, že triedený zber alebo predchádzanie vzniku odpadov má zmysel, alebo triedený zber má zmysel, alebo na čo chceme poukázať, že má zmysel, tam by sme sa mali ísť pozrieť. Keď vravíme, že skládky by nemali byť, tak tam zbytočne ťahať decká na skládky. Môžu mať síce z toho ako keby negatívny nejaký, ten efekt to môže mať z hľadiska toho negatívneho vplyvu. Skládka ešte ako tak. Spaľovňa je problém, lebo tam nás vždy niekto sprevádza a on bude ospevovať spaľovňu, aké je to geniálne zariadenie. No je, my ho potrebujeme, ale stačilo už na Slovensku teraz. Teraz sa musíme ísť pozrieť na to, že ako predkázať vzniku odpadov. Ísť ukázať jednoduchú vec, bezobalový obchod. Ísť ukázať dotrieďovacie stredisko. Dotrieďovacie stredisko, keď ťaháme školy na to dotrieďovacie stredisko, im vieme ukázať, že pozrite sa, toto sme ako keby že vytriedili do žltých kontajnerov, pozrite sa, čo tam všetko je. Hej. Že, alebo ísť urobiť analýzu zmesových odpadov. Geniálny nápad, hej, že robili sme to s niekoľkými školami, a aspoň v rámci toho odpadu školského, a má to dobrý dopad. Poďme sa pozrieť do centra opätovného používania niekde. Nechcem menovať konkrétne zariadenia, lebo každý v tom svojom okolí niečo má, niečo nemá, ale akože poďme sa na to. A keď to nevieme ako keby vidieť, tak poďme, zazdieľajme nejaké videá. Keď niekto niekde ide a má nejaké videjko, nech to zazdieľa, aby to vedeli si pozrieť aj ostatní. A čo je dôležité, je, aby sme naozaj ukazovali tie pozitívne príklady, že sa dá. Ale nezostali len pri tom, že triedený zber má zmysel, lebo máme tu dostatok recyklačných kapacít. To je fakt. Hej. Máme tu veľa kapacít, nie úplne na všetko, ale takmer na všetko. A kompostárne sú krásny príklad. Hej. To je, že obehové hospodárstvo, alebo nazvime to cirkulárna ekonomika v praxi. Proste, že my si v rámci obce vyzbierame bioodpad, potom si ho spracujeme a použijeme výsledok zase v rámci obce. Takže to nemusí nikde putovať do žiadnej Ázie ani do Afriky, že si to vieme spracovať. Tak ja by som na toto zamieril ako keby pozornosť. Určite tých zariadení je tu kopec kompostární, bioplynových staníc, dotreďovacích liniek, to má pomaly, že každá obec, že niečo z toho. Takže ukázať tieto príklady a potom to nejakým spôsobom v malom preniesť do škôl. Škola môže mať kompostovisko, škola môže predchádzať vzniku odpadu. My možno nemusíme ísť na exkurziu niekde do nejakého centra opätovného používania, urobme si ho v škole. Burzu nejakú, výmenu akciu. V školách to bežne beží. Pozrieme sa, aký máme triedený zber v škole. Zlepšíme ho. Robme to tak, aby sme nemali zmesový odpad. To sa dá. Choďme sa pozrieť k upratovačkám. Začnime im čapovať čistiace prostriedky namiesto kupovania v malých obaloch a vieme ukázať, ako keby to predchádzanie vzniku odpadov tam priamo. Hej. A môže to byť školský projekt, že nech si namerajú množstva obalov z upratovacej služby pred zavedením a po zavedení. A zistíme, o koľko menej sme toho vyprodukovali. O koľko menej bioodpadu je v zmesovom odpade. A toto sú krásne príklady, ktoré naozaj netreba cestovať ďaleko. Máme to, alebo môžeme to zrealizovať priamo na našich školách. Je to tak, preto aj my vlastne v rámci zelenej školy máme 7 krokov a jeden z krokov je audit, že vlastne najprv my potrebujeme zistiť, v akom stave túto tému na škole máme a potom vieme z toho si vytiahnuť to, čo vieme zlepšiť a si vlastne naplánovať aj tie zmeny. Takže presne tak, že je najlepšie sa pozerať na to, že čo máme či doma, či v školách a vlastne hlavne aj tá prenositeľnosť toho. Takže ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor a držím palce v ďalších aktivitách. Ďakujem za pozvanie a tiež držím aj tebe, aj zelenej škole, ale aj všetkým školám, aby sme predchádzali vzniku odpadov, aby sme vytriedili čo najviac odpadu a nemuseli si tu stavať zbytočne spalovne a skladky odpadov, ktoré len škodia životnému prostrediu a zdraví človeka. Pekný deň. Ahoj. Ahoj.